Doplnky nemajú imunitu nahradiť, majú vytvoriť vhodné podmienky, aby fungovala správne. Imunitný systém potrebuje 3 veci. Ochranu, dostatok živín a schopnosť zvládať záťaž. Immunity Blend je ajurvédská zmes, ktorá obsahuje byliny, ktoré podporujú imunitu. Arónia obsahuje vysoký obsah antioxidantov, ktoré chránia bunky pred poškodením voľnými radikálmi. Produkt Immuno je nutraceutikum. Je to produkt vyvinutý na podporu imunity. Je to komplexné zloženie 15 látok, obsahuje vitamíny, minerály, adaptogény, rastlinné extrakty a telu vlastné látky. Artemisinin je podpora obranných mechanizmov tela v období zvýšenej záťaže. Glutatión je veľmi dôležitý, kľúčový vnútorný antioxidant pre detoxikáciu a pre správne fungovanie imunitných buniek. Cordyceps je adaptogénna huba, ktorá podporuje energiu a odolnosť organizmu. Mushroom komplex je komplex obsahujúci 8 hríbov a takisto sa používa na podporu imunitnej rovnováhy. Graviola podporuje zdravé vnútorné prostredie, v ktorom sa imunita dokáže prirodzene aktivovať. Resveratrol chráni bunky pred oxidačným stresom oslabujúcim imunitu. Tieto doplnky nebojujú priamo proti chorobe. Oni podporujú bunky, energiu, ochranu organizmu, aby imunita mohla fungovať prirodzene.